Znova nám prinášame super zábavu v Rodoklube na KVP v Košiciach. Zlatý Bažan Party. Zažijete tu staré rodácké pivné súťaže, ale aj kopec nových zaujímavých atraktívnych súťaží, ako napríklad turnaj v biliarde a iné pikantné súťaže, na ktoré sa oplatí prísť pozrieť. Celý večer vás bude ohurovať svojimi skvelými hitmi DJ Merlin a slovne i humorne Libuša. Akciu podporil Zlatý Bažan, takže bude aj pivko zadarmo. Piatok, 14. októbra od 21. hodiny Rodoklub KVP Košice. Zlatý Bažan Party s Libušou.